expected the world, but it flew away from her reach. So she ran away in her sleep and dreamed of paradise, paradise. Every time she closed her eyes. Expected the world, but it flew away from her reach, and the bullets catching her teeth. Life goes on, it gets so heavy, the wheel breaks the butterfly. Every tear a waterfall. In the night, the stormy night, she closed her eyes. In the night, the stormy night, she flies, a dream of paradise, paradise, paradise. Oh, she dream of paradise, paradise, paradise. Smoke it if you got it. We just wanna have some fun. If you don't wanna kiss this, everybody raise your hands. Come on, I need a witness. We got it going on. We'll be banging and singing just like the Rolling Stones. We're gonna shake up your souls. We're gonna rattle your bones, 'cause we got it going on. Found out about you and I. Oh, but her love is cold. Wouldn't hurt her if she didn't know. 'Cause when it gets too much, I need to feel your touch. I'm gonna run to you. I'm gonna run to you. 'Cause when the feeling's right, I'm gonna run all night. I'm gonna run to you. Ďakujem, môžeme si sadnúť. Ide na výchojte, dobre? Kto chýba? Budová Simona. Volečná. Budko. Huli. Cause when the feeling's right, I'm gonna stay all night.
pokračuj. Janko mi zostane pohodlil ročne. Tak ako vidíte. A ja by som to zostala. Čo si prosíte, Evka? Môžem ísť na vece? No ale to snad hľadám už je. Dosť. Budeme písať písomku, žiadne také. Nie. Prídeme na večerní. Veľmi povedal na večerní. Prvá otázka. Prečo? Prvá otázka. Ja som si pekne. Volám vždycky, každý napíše moja rodina. Tému? Áno, to je moja rodina. Nepíše tému? Máte všetci? Odovzdať. Tak dosť. Už mám toho všetkého dosť. Aj my u seba píšeme. Ja prídem za minútku. Za minútku prídem. Báťu, ja mám nápad, je tu triedna kniha, ukradneme ju. No. A už sa prosím pekne uvidíte. Kde je triedna kniha? No. Nie je možná. Zobrali som do sebou. Idem si pozrieť. Let's celebrate. There's a party going on right here. A dedication to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate and party with you. Come on now. Celebration. Let's all celebrate and have a good time. Yeah, yeah. We gon' celebrate and have a good time. Babi, všetky ma počúvajte, súhlasíte s tým, aby sme predali našu triednu knihu? Áno! A čo nám je pravda? Neviem to vybrať pravda, musím to mať schvál ľudí. Boli by ste ochotné nám dať niečo za našu triednu knihu? Samozrejme, môže byť šampanské. Mohlo. Predávame Páči sa? Výborne, máme to. Tak a je to... Let's celebrate. Come on now. Let's celebrate. We're gonna have a Dáme chlapci našli. To čo malo znamenať, že ste nám ušli zo školy? Kde je triedna kniha? Nie. Akože nie. Nemáme. Zmysla. Pani riaditeľka, on nemajú triednu knihu. No, tak tú triednu knihu musíte vrátiť, chlapci a dievčatá. To takto nejde. Dohodneme sa, hej? Triedna kniha je na bare. Keď zaplatíte tento účet, tak to si môžete zobrať. Jaký je to ešte účetný boj? Je to barmanka? Urá, máme ju!
piesok, nebo je modré, blízka sa na časy dobré. Slnko hreje na duši, jak to chce, zahojí svoje zlomené srdce. Čas nádej splnených snov, poletím za ňou letnou oblohou. DJ Popper, zahraj túto, nech hrávam do všetkých kútov. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás, tak sa Istície je čarovné slovíčko a srdiečko. Pod tomto podmienkou, keď to splníte, dostanete vaše šampánske. Čarovné slovíčko a srdiečko. Chalani, viete niečo? Prosím. To si už musíte od kolegyne vypýtať, dám je tú indíciu. Vlado, choď, Poďte, rýchlo. rýchlo vypadíš. A na kolena. Vlado, dávam ti svoju dôveru. Počkaj, krížik. Bež. Náš osud, naši tvoju ruka. Dobrý deň. Čaute. Prosím vás, potrebujeme fľašku šampanského. Potrebujeme to zapiť, lebo je tu dobrá atmosféra, potrebujeme si to vychutnať. Olga, urob mi tú radosť. Ja som tvoj tajný ctiteľ. Olga, urobím všetko. Dobre, ja som dala nejakú indíciu, takže... Čarovné slovíčko. Nejaké indícia? Čo vám povedala Jenkelka? všetci chcem vidieť srdcia, ty kochona, že mi lávali. Super, výborne. A druhá indícia je čo? Prosím. Výborne. Dobre, to ma nebude vidno. Tak ja som tu v zastúpení menej celej triedy. My by sme vás chceli pozvať na našu stužkovú, ktorá sa uskutoční 8. novembra v Kultúrnom dome v Birči o 18. hodine. Týmto vás pozývame. Ďakujem. Tá stužkou ďalej by ste mali zapečatiť potom vašu knihu, nie? Takže nech sa páči, môžete zapečatiť. Toto mám otvoriť, že? Ale pôjde. Nie sme zlí, na čo záplava horkých slív. Sladké výmysly, a zda bývame bezradní. Bez chýb nie je nik. Súdia nás merítkom poza chrás, a v nás je viac. Kľúče slov podľa účesov súdia nás. Počuť niečím slík, To je dobré, priemerný, zdáme sa stáť iba priemerný. Prázdnych dní súdia nás podľa dráždivých pozachrán. Nedúfam stokrát viac. Že nám záleží, záleží na tom, ako žiť, podľa tvrdých práv stále žiť. Nie sme zlí, čo záplava horkých slív. Sladké výmysly, nie sme zlí, a zda bývame bezradní. Súdia nás podľa dráždivých pozaprác, a v nás nedúfam stokrát viac. Nie sme zlí,
patrím všetky na užitok. Teraz všetci spolu? Dobre? Áno? Tak ideme.